V dnešnom videjku si ukážeme, že prečo by si mal začať brigádovať, ukážeme si, aké sú výhody brigádovania a celkovo si povieme niečo o brigádovaní. Takže vás všetkých zdravím opäť pri ďalšom videjku, ľudia. Dneska som sa rozhodol natočiť videjko, pretože si myslím, že chýba na YouTube, nenašiel som žiadne také normálne videjko, kde by bolo ukázané, prečo, kedy začať brigádovať. A podľa mňa veľa z vás by chcelo hlavne brigádovať a neviete, ako na to, ako začať, aké sú tam výhody. Treba životopis, netreba životopis, treba 18 rokov, netreba 18 rokov. Takže ja som si tu nachystal takúto prezentáciu. Ináč točím to preto, pretože ja mám odrobených fakt, že x hodín na brigádach. Reálne brigádujem aktívne od svojich 15 rokov, že reálne každý týždeň som proste desí a plynule. Takže urobím si z tohto takú minisériu o brigádovaní. A hlavne zistíte, aké sú najlepšie brigády, najlepšie platené brigády, v ktorom veku je najlepšie brigádovať, ako si nahlasovať brigády, čiže nejaká flexibilita, alebo musíte prísť tedy a vtedy proste niekde. Všetko to si ukážeme a dozviete sa to v tomto videjku a možno najbližších dňoch. Ja tu mám prezentáciu s nadpisom prečo brigádovať. Čiže dneska to bude, že aké sú to možno pre vás nejaké výhody. No proste poďme na to. Brigádovanie ako študent môže byť mimoriadne prospešné z niekoľkých dôvodov. Dôvod číslo 1 je finančná nezávislosť, dôvod číslo 2 je skúsenosť pre budúcu kariéru, finančná disciplína, rozvoj zručnosti, flexibilita, finančná stabilita, sieťovanie, čiže nové kontakty. Takže som si ich krásne rozpísal a poďme si ich prebrať. Samozrejme, ľudia, ešte predtým, ako vám všetky tieto výhody, tipy, dôvody poviem, by som bol rád, keby idete dole pod videjko, kde je červené tlačítko odoberať, ktoré by sa poprosil stlačiť, pretože už sa blíži hranici 2000 odberateľov a chystám pre vás extrémne veľa videí, ako sa zlepšiť, čo sa týka brigadovania, kde brigadovať, za koľko brigadovať, koľko sa dá priemerne brigadovanie zarobiť, alebo až aké sumy sa dajú brigadovanie zarobiť. Na YouTube toho moc není, čiže zanechajte nám ten odber a ideme na tie tipy. Finančná nezávislosť. Vlastne brigadovanie ti umožňuje zarábať vlastné peniaze a byť menej závislý od finančnej podpory rodičov alebo pôžičiek. Na mysli mám také pôžičky, požičaj mi 5 eur, pretože potrebujem si kúpiť hento, doplatiť na hento, zajtra ti vrátim. No len zo zajtračka sa stanú 2 mesiace. Poznáme sa, ľudia. Keď niečo chcete, si to proste kúpite, neriešite, nerozmýšľate moc zlo, nemusíte si nikoho otravovať. Cenové topánky, kúpim si ich. Skúsenosti pre budúcu kariéru. Brigáda môže poskytnúť študentom cenné pracovné skúsenosti a zoznámiť ich s reálnym pracovným prostredím v ich oblasti záujmu. Možno, že vás baví oblasť stavby, baví vás robiť na stavbe, robiť dom. No a keď sa ako brigádnik dáte na stavbe možno nejaké pomocné práce, tak nielen to, že dobre budete robiť možno v úvodzovkách podradnú robotu, jak by to možno mnohí nazvali, možno, že sa naučíte dobre robiť s lopatou, takže to možno využijete, keď budete mať svoj dom. Možno, že vám bude tomu zvýhnú plat. Povedzme si sami, nepracujete vždy celých, dajme tomu 8 hodín, máte nejaké pauzičky, možno, že sa dívate na ostatných pracujúcich, ako robia nejakú inú činnosť, možno nejaké omietky, proste dajme tomu príklad niečo a učite sa aj tým, že proste vidíte. Môže to byť hociaké inej oblasti, môže sa začať ako pomocný kuchár v kuchyni, že kráte cibulu, ty kokos, ale robíte tam s kuchárom a vidíte, ako kuchár varí tie výsledné jedlá. Takže toto je skúsenosť pre budúcu kariéru. A hlavne, keď robíte kuchyni, tak sa naučíte do života variť. Finančná disciplína. Brigadovanie učí študentov zodpovednosti za vlastné financie a pomáha im rozvíjať finančnú disciplínu. Čo to znamená? Zarobíte príklad 200 eur. Teraz je iba číslo na vás, čo s tými peniazmi urobíte. Buď ich zainvestujete do života, buď ich rozplakáte v sekunde, kúpite si tabaky, cigarety, energeťáky, oblečenie príklad, v lepšom prípade už, alebo si ich odložíte a kúpite si dajme tomu o pol roka niečo väčšie, možno nejaký počítač, alebo si kúpite auto dajme tomu. Proste to je finančná disciplína, vedieť robiť s peniazmi. Ľudia nemajú peniaze, pretože nevedia s nimi robiť. Zarobia, minú a žijú reálne o rožkoch s maslom, ty kokos, celý mesiac, viete. Takže finančná disciplína je taktiež v živote veľmi, ale že fakt, že veľmi dôležitá. Takže vedieť si rozrátať peniaze možno na celý mesiac, niečo ušetriť, zainvestovať a peniaze si ešte nejako je užiť. Rozvoj zručnosti. Pracovné skúsenosti z brigády môžu pomôcť študentom rozvíjať rôzne zručnosti, ako sú komunikácia, tímová práca a riešenie problémov. Taktiež podľa toho, kde brigaduješ, jak brigaduješ, dajme tomu v gastre, tímová práca, každý má na starosti niečo iné, z toho vznikne výsledné jedlo, dajme tomu. Taktiež si na stavbe niečo prenášate, opäť je to tímová práca, ste to spolu preniesli. Pochybujem, že by si 100-kilový radiátor preniesol sám. Z mojej skúsenosti nemá šancu. Dvaja ste mali možno problém. Taktiež robíš s ľuďmi, robíš v obchode, komunikácia veľmi dôležitá, robiť proste so zákazníkmi a riešenie problémov pri práci nastáva veľmi veľa problémov, ktoré sa musia riešiť, aby to fungovalo proste ďalej. A keď sa to naučíš, budeš mať nejakú tú skúsenosť, že aha, toto som už robil, tak zase to iba lepšie, lebo rýchlejšie vyriešiš problém a rýchlejšie máš buď voľno, alebo zarobíš
vyššie peňazí. Na brigadovaní, keď máš 16 rokov a niečo pokazíš, pravdepodobne z toho absolútne nič nemáš. Flexibilita. Mnohé brigády sú flexibilné a môžu byť prispôsobené študentskému rozvrhu, čo umožňuje kombinovať prácu so štúdiom. Presne tak. V živote som ľudia nemal brigádu a to som ich obehal. Strašne veľa typov robot som obehal, čo si možno povieme v ďalšom videjku. Vždy som to mal robené s časom, vždy proste tá škola tam je prvorada, musíš mať tú dokladku, pretože ja môžu vyhodiť. Není dobre zanedbávať školu boli brigáde. Aj také som už robil samozrejme, musíme si povedať. Väčšina brigád robí flexibilne, že tam zavoláš, dneska môžem prísť od 3. do 8. odrobíš ten čas, dojdenia. Lebo vedúci ti nemôže, keď máš brigádnickú zmluvu, nemôže ti proste prikázať, že dneska tam bude na druhu, lebo proste vyhadzov. Nie, takže sa nemusíš bať, že prikáže v strede dňa, že teraz príď do roboty, lebo proste bude zle. Vždy je to flexibilné a vždy sa musíte dohodnúť na konkrétny čas. A vždy je to prispôsobované štúdiu. Finančná stabilita. Príjmy z brigády môžu pomôcť študentom zmierniť finančný tlak a zlepšiť ich finančnú situáciu počas štúdia. Všetci vieme, že študenti žijú o Crazy Wolfoch a hotdogoch z Lidla. Peniaze na kúpenie možno kvalitného jedla, možno zaplatenie fitka, možno nejakých kurzov, čo ich možno baví, rozvíjanie svojho talentu, rozvíjanie toho, čo vás baví, proste stojí niekedy väčšie peniaze. Napríklad mňa stojí YouTube veľmi veľa peňazí, čo je investícia do videa, kamera je za moje, proste monitory, počítače za moje peniaze, mikrofón, to dobre, to som dostal v 16 na Vianoce, hej, to je úplne niečo iné, ale veľmi veľa vecí si platíte sám, auto mám, benzín do toho, proste stojí nejaké peniaze a pevne verím, že rodičia by mi asi nezaplatili tieto všetky veci, keby sa sám nezarobím a ja sebe si to veci by som nemohol robiť YouTube, tak vám môžem povedať. A mňa brigadovanie baví, takže ja s tým nemám absolútne žiadny problém, čo sa týka zarobiť si nejaké tie vlastné peniaze. Sieťovanie, čiže nové kontakty. Brigáda môže tiež pomôcť študentom budovať sieť kontaktov ich oblasti záujmu a zlepšiť ich šance na získanie trvalého zamestnania po skončení školy. Dajme tomu, už teraz brigaduješ nejakej firme, je ti to fakt, že dobre, baví ťa to, dajme tomu, pretože je dôležité pri brigadovaní robiť to, čo ťa baví, aby sa ti nevliekol až tak čas. A dajme tomu, že vedúci vidí, že ťa to baví, vidí, že vieš a dajme tomu, máš väčšiu šancu na nejaký kariérny rast a dokážeš tam po škole zamestnať. Zmaturuješ, nesedíš na výšku, dajme tomu, zamestnáš sa po brigade hneď na plný úväzok, dajme tomu, začneš možno svoj kariérny rast tej práci. Alebo než si ešte nájdeš niečo lepšie, tak stále môže byť robote, ktoré si už zaučený a budú ťa brať možno že ako skúseného zamestnanca. Ďalším modom je kariéra. Vzhľadom na tieto výhody je brigadovanie pre študentov často veľmi oplatné a môžu viesť k dlhodobejším úspechom vo vývoji kariéry. Takže to tiež súvisí s predchádzajúcim modom s tými kontaktmi, že už od tej brigády sa vlastne buduješ tú kariéru, pretože dajme tomu ten, čo tam nastúpi, dajme tomu 20 na plný úväzok, bude dajme tomu na tom horšie, čo sa týka skúsenosti v tej robote ako ty, čo si nastúpil dajme tomu 16 a už robíš dajme tomu 2 roky a v 18 už za 2 roky sa už naučíš toho veľmi veľa. Takže na teba už budú prihľadať, že aha, tento má menej rokov, ale je v tejto oblasti skúsenejší. Čiže budeš mať možno väčšiu šancu stať sa vedúcim alebo mať vyšší plat alebo hociaké iné benefity. Samozrejme to závisí hlavne aj od teba, aký si šikovný, čo sa ti hlavne chce. Ľudia, toto je vlastne všetko, čo sa týka takých tých najhlavnejších výhod. Samozrejme mám pre vás nachystané ďalšie videjka, čo sa týka brigadovania a to je ako začať brigádovať, 10 tipov na brigádu hociaku, 10 najlepšie platené brigády na Slovensku, že dokážete zarobiť až 800 eur popri škole, čo je že brutálne. Ďalšie videjko je, ako vyťažiť z brigády maximum, čo sa len dá a zarobiť až cez 1200 eur, čo máte už pomaly plat jak normálny zamestnanec. A možno potom natočíme nejaké ďalšie tipy, kde brigádovať, ale to závisí iba od vás, či už kliknete na tlačítko lajku, prípadne na tlačítko odberu, aby vám žiadne si toho videí neunikli, pretože tieto 4 body sú už naplánované a tie čoskoro budem vydávať. Takže mi sem zanechajte ľudia odber a dozviete sa, ako napríklad zarobiť z brigády 800 alebo až 1200 eur. Čo sa podľa mňa popri škole veľmi že oplatí, s takýmto platom dokážete si už ako brigádnik žiť fakt že na vysokej nohe. Ak máte vy nejaké skúsenosti z brigád, samozrejme budem rád, ak mi napíšete dole do komentárov, môžem ich použiť v ďalšom videjku. A ak hľadáte brigádu aj s kamarátom, tak mu to videjko pošlite a môžete ho tak presvedčiť, ako ísť na nejakú brigádku. Majte sa krásne, užívajte deň a čaute.